¡Vamos, Mau, vamos! ¡Vamos, Mau, vamos! ¡Poď k nám! Ahoj. No to hezky voní. Jako super fresh se vrátil. Bělé tričko, blávy. Nazde na tánku. Čau, kámo. Čau, bráte. Ahoj. Ahoj. So unexpected. No to snad ne. Hrozně ráda tě vidím. Naši Natana byla hrozně emocionální a strašně milá. A bylo to hrozně příjemné překvapení. A přišel najedenej, šťastný v bílým tričku. Ponovade vám chcem poďakovať za to vlastne, jak som sa potom dozvedel, čo si ja nepamätal, že ste ma tu teda ako kresili, že proste ste ma tu búchali a tak, niečo si pamätám, že Tomáš som nejak vnímal hlasy alebo niečo podobné, alebo vlastne kompletne všetci. Potom vlastne ma prenesli do nemocnice, kde mi zistili ťažký otras mozgu. Vlastne pri tom boji, ak som bojoval s Adamom, tak ma nejak tak trafil, že som mal proste ťažký odraz mozgu. Nekecej. No, no. Určite sa ešte uvidíme. No to bez zesporu. No to určite. Sme rádi, že si prišiel. Som ráda, že sme sa s ním mohli jako hezky rozloučiť, že to bolo jako fajn. Držte sa, máte na to. Rád som vás videl, ešte vás naposledy uvidíme. Kapitán. Ahoj. Čau. Čau. Vidíme sa brzo. Ja taky děkuji. Ja děkuji. Vidíme sa brzo. Ahoj, Natan. Ahoj. Ahoj. Drž sa aj ty. Čau, Natan. It's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet, to go over everything. Takže dneska jsme měli k snídani Natana. Žaludek nám to sice nezaplnilo, ale naplnilo to naše srdce pocitem štěstí. Vamos, Mau, vamos! Vamos, Mau, vamos! Vamos, Mau, vamos! I'm sorry for breaking your heart, but it don't matter.